usual. Dobra, nechaj loptu, loptu, poďte, fište rov ročičku. Poďte. Rob, rob. Ide už. Piči. Dani, menj egy a center, ő majd rúgja. Dopredu. Na dva krát si to rozmoš, pozerajte na mňa. Tak, spomal. Zaberiem, spomal. Ešte raz zaberiem.
Kocovia. Dobre, ľahko sa rýchlo do jednej, do druhej strany. Podrž tam 2-3 sekundy. Čo? Dobre, ja, Miro, Čuso. Tak, poď. Pozovačko na tom športe, dobre? Bo stačí. Prišiel, nemusíš ani ty ho. Tak hraš univerzála. S každým, ne? Raz, dva, tri, štyri, Johnny hraš univerzála. Dano, poď už. Raz, dva, tri, ty hraš o zelenú Ježiša, dobre? Johnny hraš s tým, čo majú loptu, poď. Podávaj loptu, puš. Ha! Prišiel, ty nehraš. Ja je Ríšo hrať zelenú. Poď, nevykopávaj, hraj, nevykopávaj. Stále hraj. Kde idete a fasom? Dobre chlapi, vyrovnajte sa a pozdravíme obidve strany futbalového športu. Zdar! Zdar! Futbalového športu. Zdar! Zdar! A ideme? Dobre. Teraz keď som strapatý. Dobrá Marko, hej, hej! Poď! S nami! Bližšie k Valkyru! Filip, putý, Filip! Nešanujte! Počúvaj, Peťo, nech stávajú múr, trafí to tam. Nech idú všetci do múru. Píšo, ešte! Ruči, choď tam! Ešte! Hraj! Nie o topky! Na to vyme! Kurva! Filip! Dozadu, Filip! Hore! Hore! Hore daj! Poďme späť! Hej!
Poď, Papek! Lučiče! Preuď ho, preuď ho! Nemôže robiť! To tam ješte! Nemôže! Dobrá, Maťa. Poď,